Ahojte, taký malý test, mini recenzia na solárny panel značky Alzapower, ktorý som zakúpil prednedávnom v akcii za 203-204 €, ktorý je 200W, tak udáva teda výrobca. A mám ho nastavený tak, bajočko, nehral som sa s tým nejak extra. Nemá to nejaký úplne extra efekt, keď sa to naklápa. Panel zhruba pod pravým uhlom od slnka, teda je kolmo na slnko, dáva od tých 120 do tých 160, 170 W. Moje najväčšie namerané číslo, ktoré teda som zaregistroval, keďže som pri tej stanici bolo nejakých 167 W. Je 2. september, takže intenzívne slnko možno v júli, možno v júni je lepšie, neviem, nemám to odskúšané, ale zhruba koľko je teraz? 13-15, čiže 1/4. A mám ho zapojený na taktiež Alzapower stanicu, ktorú som zakúpil v akcii. Vyšla na nejakých 530-540 €. Mám tam priplatenú záruku plus 5 rokov, čiže dokopy nejakých 640 vyšla stanica s 5-ročnou zárukou. Panel, ako som už hovoril, je 200W za 200 €, 203, 204 plus minus. Značka teda Alzapower, má to rôzne výstupy, mňa teda zaujíma iba hlavne výstup XT60, ktorou si nabíjam danú stanicu. Výkon je zhruba od tých 120 do tých 160 W. Moja najvyššia nameraná hodnota bola 167 W. Nemá nejaký zmysel sa hrať s tým sklonom, skúšal som to. Proste keby som to chcel úplne že vyšperkovať, tak možno nejakých 170 sa s tým dá dostať. S tým, že slnko sa aj tak mení, aj tak sú tam oblaky a sklon slnka sa mení každou hodinou, takže trebalo by ten panel teoreticky naklápať a sklápať a smerovať kolmo na slnko, ja neviem, každú pol hodinu, keby to malo byť že maximálne efektívne. Keď to proste šupnete len takto, že to raz rozložíte, tým smerom hore máme slnko, sú tu aj oblaky teraz, čiže není úplne jasná obloha, je aj oblačná obloha, tak ten panel vám reálne priemerne dá nejakých 130-140 W za hodinu. Čiže keď tak rátam a boli by tie podmienky konštantné, tak všudy za nejakých 10-11 hodín by ten panel tú stanicu nabil od 0 na 100%. Tieto parametre sedia, mám to vyskúšané, no a myslím si, že tá efektivita je celkom dobrá. Vzhľadom na tú cenu, keď pozriem iné panely, iné značky, takisto iné stanice, jednoznačná voľba. Není tu čo riešiť, pokiaľ máte záhradu alebo nejaký rodinný dom alebo niečo, tak je to super, viete si s tým nabiť. Neviem, ako je to v zime táto bude určite chabé, tá efektivita v zime bude fakt chaba. Tam to určite nebude takéto, jak je to teraz. Ale na ten marec, apríl, máj, jún, júl, august, september, október, možno ešte november to má zmysel, ale december, január podľa mňa to nejaký zmysel nemá. Pokiaľ nemáte vyslovene rodinný dom, že to máte stacionárne, samozrejme panel není vôbec vodeodolný ani nič takto, čiže nemôžete to len tak nehať, pretože keby na to napršalo, tak sa to zničí. No a čo sa týka tej stanice, tak tá stanica je značka Alzapower Hades, tak v krátkosti má to výstupy na DC Out pod touto krytkou, neviem, či sa mi teraz nemám nechty, už sa mi podarí to odklopiť možno aj, hej. Klasický autozapalovák, tam je to limitované tuším 10 A, čiže nejakých 120 výstup maximum, ktoré viete dostať z autozásuvky. A čo sa týka USB výstupov, tak sú tu 18W USB 3 výstupy, takisto USB-C výstupy 100W, čiže malo by to podporovať aj power delivery. Neskúšal som to ešte, ale verím, že by to malo fungovať. Samotný menič sa spúšťa AC-čkom, treba to stlačiť, aby vám zoplo zásuvky, ja to skúšať nebudem, lebo to mám pod solárnym panelom. Zapínacie tlačítko, solárny vstup, takisto solárny vstup
je aj na klasický, tuším 5,5 na 2,1 jack. V pálení k solárnemu panelu dostanete aj redukciu, ktorou viete redukovať XT60 na klasický vstup sem. Zmysel to nemá, keďže samotná stanica má XD60. Čo sa týka tohto výstupu, teda vstupu, tak klasických 230. Samozrejme na 230 tiež to mám odskúšané. Je schopné vám to tam pumpovať 1 kW, čiže reálne tú stanicu nabijete do 2 hodín, bezpečne do 2 hodín ju máte nabitú od 0 na 100. Čiže samozrejme tá efektivita zo siete sa nedá porovnať s nejakým solárnym panelíkom, ktorý dá ledva nejakých 150 W. Ale pokiaľ to máte na záhrade a nechcete to proste prenášať a idete na záhradu niečo pokosiť, niečo robiť, majstrovať a takto to proste sapnete na to slnko a ste tu 3-4 hodiny, má to zmysel. Nabije vám to kľudne 20, 30, 40% pri tých podmienkach, aké sú momentálne aj dnes. Proste slnko svieti. No a reálne hodnoty napríklad momentálne sú kdesi na úrovni 145 W, hej, momentálne. Mení sa to, kolíše to 142, 135, 145, 150 W a tak ďalej. Čiže tieto hodnoty sú celkom reálne. Vyrátava to pri teoretickom výkone, ktorý sa teraz pumpuje, tak za 3,5 hodiny je stanica úplne nabitá. A výstupný výkon 0, neodoberám nič, je to len zapnuté na to, aby tam mohla ísť energia zo solárneho panelíku. Ukazovateľ stavu kapacity batérie, dneska som sem prišiel, som tu asi hodinu 5 minút a nabilo mi to zo 61% na 7, čiže 9% som dobil zhruba za hodinu pár minút. Budem tu ešte asi hodinku, možno hodinku a pol. Ak tú stanicu natlakujem na 80, 82, 85, budem akože celkom spokojný. Hej. Takže toto je taký krátky test, alebo recenzia, alebo proste si to vyložte už ako chcete. Neviem, či tam úplne bude vidno tie hodnoty, lebo to slnko je tu strašné. 136 momentálne, 133. Je to celkom zvláštne, pretože to slnko svieti v podstate permanentne rovnako, ako pocitovo, hej. A napriek tomu to kolíše kľudne plus minus 20 W. Neviem, čím to je. S panelmi v podstate nehýbem, sú nastavené tak, ako sú nastavené. A proste ten výkon plus minus 20 W kolíše. Hej. Neviem, čím to je spôsobené, nie som na to odborník. A možno je to tou riadiacou elektronikou, ktorá je ukrytá v paneli. Za chvíľku vám ju ukážem. Teraz som na 147 napríklad. Čiže neviem, ale hovorím, keď to máte zhruba nastavené kolmo voči slnku a nie sú oblaky, tak ten výkon priemerne okolo tých 135 tam je. 135 W za hodinu. Čiže za 2 hodiny x 2, za 3 hodiny x 3, dá sa to ľahko vyrátať. So stanicou som spokojný, mám na to vyskúšané spotrebiče typu proste karbobrúska, búracie kladivo, mikrovlnka, úplne v pohode, zapnite sú mikrovlnku samozrejme do deklarovaného výkonu. Bežné mikrovlnky majú zhruba, ja neviem, 1,3, 1,4, 1,5 kW, v pohode, ohrejte si s tým jedlo, proste je to super. Mám na tom vyskúšané dokonca chladničku, funguje to, mrazák funguje, výrobník ľadu funguje, takže všetky bežné spotrebiče, dokonca aj pračku na to viete zapojiť. Takže dá sa to krátkodobo využiť, ak máte výpadok a potrebujete súrne oprať. Vzhľadom na tie peniaze, ktoré som za to dal, chcem myslím pomer cena výkon. Jednoznačná voľba. V tej cenovke som nič nevidel, pokiaľ nerátam nejakú Čínu, ktorú by som proste objednal kdesi z Hongkongu, alebo z Ázie, alebo z Číny. Taktiež aj toto je Čína, pochopiteľne, ale za to má pod nejakým rebrandingom, takže mám záruku, ktorá je tuzemská a nemám s tým nejaký problém do budúcna. No a čo sa týka toho panelu, stanica má zhruba 17 kg, není to na každodenné prenášanie, je to cítiť, keď to nesiete, ale má to praktické madlo, ručku. Neodporúča sa mať stanicu samozrejme na slnku, hej, tuto už z kraja pečie slnko, tu je to celkom teplé, tu je to v pohode. V podstate si tiením tým panelom, čiže trošku ju ešte zasúňam hlbšie, aby teda nebolo vôbec na to slniečko vidno. Momentálne mám 71%, takže pomaličky to nabíja. Dá sa to, je to použiteľné, je to naozaj, pokiaľ svieti slnko, je to použiteľné. Teraz najbližšiu dobu oblak asi nebude, ale nabíja to aj v tieni. Nie v úplnom tieni, keď máte proste husté oblaky, že oblačnosť, tak proste doslova vám to nabíja 5-7 W, ale zvyčajne to padá až na nulu, tým pádom proste
to zmysel nemá absolútne. Čiže s týmto panelom určite v tieni nenabijete, je to hovadina nabíjať to v tieni, musí tam byť priame slnečné svetlo. No a čo sa týka toho panelíku, tak to môžem v krátkosti ukázať. Je to prenosný panel, dá sa to zložiť, je to v praktickej kabele, tu sú od toho klipsne. No a máme tu takú celú v podstate riadiacu jednotku. Neviem, ako to bude vidieť na videu, ja sa to snažím rozbaliť. Toto je spomínaná redukcia, súčasť balenia, čiže vstup XT60, výstup na klasický jack, no je to tuším 5,5 alebo 5,1 na 2,1, teraz presne neviem, ako dá sa to vygoogliť, dokonca to v manuáli alebo v technických príručkách to určite máte. Táto skrinka svieti na červeno, neviem, či je to dobre, či zle, to neviem. Samotná má výstupy USB Ačko, USB Cčko, USB Ačko, USB Cčko, čiže viete sem napriamo napojiť či telefón, či tablet, či notebook alebo hocičo, proste malo by vám to byť schopné čosi nabiť. Ten výkon 200 W je celkový, čiže ako náhle by som tu zapil nejaké zaradenie, tak výkon na nabíjacej stanici mi pochopiteľne klesne. Takže také krátke video proste k Alza Power panelu 200 W a k nabíjacej stanici Alza Power Hades. Keby vás niečo zaujímalo, mám to otestované asi týždeň. Keby ste mali nejaké otázky ohľadom, ja neviem, pripojenia, výkonu alebo čohokoľvek, tak kľudne mi to napíšte. Zodpoviem vám to a to bolo asi všetko. 10 minút si myslím, bohate stačí okolo tohto kecať. A iba poviem to, že mal som vyskúšanú stanicu aj EcoFlow Delta Max, ktorá dáva maximálny výkon pri 230 V 2,4 kW a na tú stanicu som mal zapojenú už aj zváračku a pri nejakých 70-75 A sa s tým dá plnohodnotne zvárať na 2,5-kovú elektródu, dokonca aj 3,2-kovú elektródu, takže to len tak na margo toho. Ale keď si porovnám proste kúpnu cenu proste 500 € a voči kúpnej cene, tá bola tuším za nejakých 1800 €. Pokiaľ na to nebudete napájať zváračku, tak nemá to ani zmysel dávať 1400 € navyše. Čo sa týka tej EcoFlow Delty, má kapacitu 2 kWh, čiže v podstate o 25% viac ako Hades. Ten má zaokrúhlenie bez tých 16 Wh, to má 1500 Wh. Takže ten pomer cena výkon ako jednoznačná voľba. Nič lepšie na tuzemskom trhu som nenašiel, čo by bolo nové a mal by som od toho oficiálne záruku. Kdyby sa s tým niečo stalo, viem to proste reklamovať, keď nerátam svoje mechanické poškodenie, že mi to kydne alebo padne. No a samotný panel má ešte logo, nesmie chýbať, Alza Power, zelený marťan musí byť. A panel, čo sa týka vyklápania a zaklápania, na každom paneli sú spojené 4 sériovo. Je takéto zariadenie formou gumy a suchého zipsu a viem si vlastne naklápať sklon toho panelu. Ale hovorím, moja skúsenosť je taká, nemá to nejaký zmysel, proste treba to nastaviť jednoducho od oka kolmo k slnku a tých 120 až 150 W vám to bezpečne dá. Takže asi toľko. Majte sa.